Spoločnosť Meta, prevádzkovateľ Facebooku a Instagramu na Slovensku rozšírila fact-checkingový program overovania pravdivosti správ. Dosteraz to robil iba jeden človek a najnovšie sa k nemu pridajú aj ďalší. Pomocnú ruku nám dá Česko. Čo je to fact-checking? Pomôže v najbližších parlamentných voľbách? Na tieto a ďalšie otázky sa budem pýtať redaktora magazínu Živé.sk Martina Hodása. Ja som Lukáš Zachar a počúvate podcast Share. Ahoj Maťo. Hej Lukáš. Na začiatok e, nám vysvetli, čo je to tento fact-checking. Je to vlastne nezávislé over, overovanie pravdivosti správ. Existujú e, vo svete redakcie, ktoré sa výložene týmto zaoberajú, že vezmú si nejakú správu, ktorá sa virálne šíri sociálnymi médiami, a pozrú sa na ňu bližšie, že či je proste pravdivá. Overujú zdroje, overujú pôvod tej správy, oslovujú oficiálne autority a tak podobne, aby vlastne preverili, či tie tvrdenia, ktoré sú často rôzne vlastne polarizačné alebo tak podobne, tak či sú jednoducho pravdivé. A následne o tom publikujú svoje články a zistenia. Ako som hovoril v úvode, doteraz to robil iba jeden človek na Slovensku. Ako je to možné, že iba jeden? Toto ide čisto na vrúb spoločnosti Meta ako prevádzkovateľa Facebooku a Instagramu. Oni majú svoj vlastný fact-checkingový program, v rámci ktorého uzatvárajú partnerstva s nezávislými overovateľmi správ. Pre každý trh majú zakontrahovanú nejakú, nejakú spoločnosť alebo nejaké médium alebo nejakú nezávislú organizáciu. V prípade Slovenska to bola francúzska tlačová agentúra AFP. Ona tieto služby poskytuje pre Metu celosvetovo na desiatkách rôznych trhov. No a pre ten slovenský trh má Konkrétne vyčleneného len jedného človeka. No a viac menej, keby Meta chcela, tak proste mohli do toho partnerstva zainvestovať viac financí a mohlo tých faktorík robiť pre nás viac. Ale akože, samozrejme nebolo a dlhodobo im to dodnes bolo vlastne vyčítané. No a teraz sa tá situácia zmenila, že akože dostane ten. Ten konkrétny človek nejaké posily, môžeš nám to priblížiť? Áno, agentúra AFP už viac nebude jediná, ktorá bude túto prácu na slovenskom trhu vykonávať a pridá sa k nej o český projekt Demagog.cz. Konkrétne Demagog k sebe privezme trojicu slovenských spolupracovníkov zo sesterského Demagog SK. No a oni budú teda tiež fakčikovať správy na slovenskom Facebooku a Instagrame, akurát teda s tým rozdielom, že nebude to ich nejaká nejaká primárna alebo jediná aktivita a tým pádom ju v praxi budú robiť nie na plný úvezok. To je celkom problematické, pretože takéto niečo asi, asi treba robiť na plný úvezok. Prečo len tie informácie, fakt si niekto môže vymyslieť, niečo napíše to a z toho, čo, čo som pochopil, tak ten, ten fact checker, on strávi nejaké buď hodiny alebo dokonca aj dní, kým, kým túto správu vlastne overí a potom následne ju nejak akože debankne, ako sa hovorí. Áno, je, je, to, je to málo, ako hovoríš, tým internetom sa šíria, šíri strašné množstvo rôznych vymyslených alebo nepotvrdených správ, takže tých ľudí v ideálnom prípade by malo byť čo najviac a je teda vlastne ťažko teraz povedať, že aké veľké budú kapacity časové tohto nového týmu, aby sa mohli venovať čisto týmto, týmto fact-checkingovým záležitostiam. Prečo musia byť z Česka? O, vlastne, ja viem, že ako, majú nám pomôcť Česi, ale hovoril si o, z, z demagog.cz, ale n, aj tak im pomáhajú nejakí akože Slováci z demagog.sk. Tak prečo to rovno nebol tá... prečo sme si to vlastne my neurobili interne, sa dá povedať? Ide viac menej najmä o organizačné zastrešenie. Tie organizácie, ktoré spolupracujú s Metou, e, oni musia byť certifikované skrz... E, IFCN, čo je medzinárodná fact-checkingová sieť. No a e, slovenský demagóg túto certifikáciu ešte nemá. Mm -hmm. Zatiaľ čo český má, myslím, že od roku 2020. Takže e, vlastne český demagóg toto zastrešuje, budú sa tomu trhu venovať Slováci, čo je, e, čo je kľúčové pre, proste ten človek musí poznať lokálny kontext, e, musí v tej krajine ideálne žiť a tak ďalej, proste aby vedel tú prácu vykonávať naozaj na 100%. Takže toto bude vlastne takto zabezpečené a tá výhľadka do je taká, že Demagog SK by potenciálne mohol tú certifikáciu taktiež získať a následne on by mohol nadviazať spoluprácu s metou. Lebo získanie tej, certifikácie je pomerne zdlhavý a komplikovaný proces. Ten program sa rozširuje teda aj o tú českú spoluprácu s Demagog.cz, ale aj samotné IFPčko, ktoré pôvodne malo teda jedného člena, tak sa rozširuje, ako som zistil. Tak aj toto nám približ, prosím ťa. Áno, vlastne AFP tento týždeň oficiálne potvrdilo to, čo sme už istý čas vedeli a teda, že Robert Barca ako jeho doterajší jediný fact dostane nového kolegu a tým konkrétne bude Matúš Krčmárik, ktorý je dlhoročným novinárom denníka SME. A on to teda už vlastne bude robiť na plný úvezok, na rozdiel od, od toho týmu v, v rámci projektu Demagog. A ten, ten pôvodný to tiež robí na plný úvezok? Áno. OK. My sa tu celý čas bavíme o tých fact checkeroch, hej? A ty si mi aj spomínal, že často, často akože všeobecná verejnosť a nie len ona, ale aj novinári si milia, že práve týchto fact checkeromí s moderátormi. Aký je rozdiel medzi nimi? Moderátori Facebooku je pravda, že často taktiež nie sú priamo zamestnancami spoločnosti Meta, často sú to externé spoločnosti, ktoré tieto moderačné služby zabezpečujú. No a ich úlohou je naozaj to, to čo si ako bežný človek predstavíš pod pojmom moderátor, hej? že kontrolujú tie diskusie, kontrolujú príspevky, či neporušujú pravidlá, či ich treba zmázať, alebo nejako limitovať a tak podobne. Hej? Zatiaľ, čo fact checker sa venuje čisto iba overovaniu obsahu. To znamená, že on identifikuje nejakú správu, pokúsi sa ju preveriť, ako som už hovoril, a následne zverejní nejaký článok o tom, že povedzme, že tento príspevok bol hoax, alebo nejaká dezinformácia vyzdrojuje ho vyjadreniami a dôkazmi o tom svojom tvrdení, že to teda nie je pravda. No a takéto príspevky na Facebooku a Instagrame sú následne prekryté upozornením, že tá správa je buď falošná, alebo nejaká neúplná, zavádzajúca, že nejaký, nejaká fotografia alebo video bolo fotomontážou a tak podobne. No a ty si môžeš kliknúť, že buď chceš ten príspevok alebo tú, tú fotografiu napriek tomu zobraziť, alebo si môžeš kliknúť na odkaz na ten vysvetľujúci článok, ktorý o tom hovorí, že prečo to vlastne nie je pravda a tak ďalej. A zároveň sa tomto obsahu limituje dosah. Uh -huh. To znamená, že algoritmus sociálnej siete ten obsah už neponúka tak, tak, veľa ľuďom ako za bežných okolností. Čiže už sa ďalej nedostane ku toľko používateľom, ku ktorým by sa dostal a naopak ľuďom, ktorí ho zdieľali, je doručená notifikácia o tom, že ten obsah nebol v poriadku, že bol nejaký klamlivý a môžu si tiež kliknúť na ten vysvetľujúci článok. Uh -huh. Lenže tu neprichádza nejaký taký problém, že keď je ten príspevok, ok, je to nejaký hoax, niekto to proste iba odošle a sa to reálne začne akože šíriť po celej sieti. A teraz narad príde tento fact checker. On predsa len tam strávi nejaký ten čas, kým to vyvráti, ten samotný príspevok, alebo teda to, čo bolo povedané v tom príspevku, alebo napísané. No ale dovtedy to vidie, vidí XY, akože oči, alebo teda túto informáciu na je veľa ľudí. A vieme o tom, že Facebook má rád takéto príspevky v úvodzovkách, to môžeme povedať, alebo teda spoločnosť Meta, lebo tieto príspevky dáva dopredu. Tieto sa zobrazujú tým užívateľom. Není už pri týchto fact checkeroch neskoro, že keď už ten príspevok, dobre, on to vyvráti, je to hoax a už asi podľa mňa aj neskoro, nie? keď keď takéto niečo už dávno milión ľudí videlo. Máš pravdu, toto je v podstate asi taký najväčší problém toho fact checkingu. Jednak, že trvá oveľa dlhšie urobiť ten debunk, ten, ten vysvetľujúci článok, uh -huh. zatiaľ, čo tá pôvodná informácia sa proste neomezene šíri. A zároveň druhý problém je dostať ten vysvetľujúci článok k takému širokému publiku, ako tá pôvodná informácia. To sa pravidla nikdy nedarí dosiahnuť, hej? Takže je to naozaj veľmi limitované a preto ten fact-checking je iba jeden z rôznych nástrojov, ktorý sa dá použiť v boji s hoaxami a dezinformáciami. Tie ostatné, tam môžu byť rôzne prístupy, môžu byť napríklad tzv. prebanking. To znamená, že si zoberieš nejakú tému, o ktorej vieš, že potenciálne sa o nej budú šíriť hoaxy a začneš o, nej písať a spracovávať ju ešte predtým, ako sa to stane. A potom sú také všeobecné veci, ako proste budovať vo verejnosti kritické myslenie, mediálnu gramotnosť a tak podobne. No a tam už samozrejme treba začínať už od malých detí na školách a, a postupne. Ty sa nedávno rozprával s predstaviteľmi METI. Uvedomujú si oni, že, že ten obsah problémový, oni dosť často tlačia cez tie ich algoritmy a chcú niečo s tým robiť, že, že ja neviem, ja viem, že teraz akože podporujú s týmto rozširovaním týmu fact-checkerov, ale snažia sa niečo robiť s tým, že tam fakt niekto dá hocičo, ono sa to zdieľa a fakt je to, že hocičo a nemusí to byť pravda. A je to viacikrát zdieľané ako nejaká seriózna vec alebo nejaký seriózny článok alebo niečo pravdivé? Toto sa veľmi ťažko hodnotí, pretože jedna vec sú nejaké oficiálne vyjadrenia a komunikácia, kde samozrejme deklarujú, že sú si vedomi nejakých problémov a že chcú ich riešiť, v rámci aj, aj keď teda v rámci nejakých určitých limitov toho, ako na tú oblasť nazerajú oni a ako sa na to pozeráme my, lebo tam predsa je to, je to globálna služba s veľkými rozdielmi naprieč krajinami takže niektoré veci proste prirodzene vnímame inak. Druhá vec je, čo oni reálne robia, to čo vidíme, že sa, sa v praxi deje, tam Proti ním hovorí napríklad práve to dlhoročné nerozširovanie toho fact-checkingového programu, rôzne naozaj veľké až bizarné chyby na každodennej báze, pokiaľ ide o moderovanie obsahu, kedy nezávadné veci sú obmedzované a tie jasne porušujúce pravidla stále nie sú masané. No a tretia vec je, že ako to oni reálne vnímajú, hej? Že, že to hm, hlavne v tom vyššom manažmente, že to je niečo, kde my im proste nevidíme do hlav a nevieme, ako veľmi úprimne tú, nejakú, tú svoju snahu oni myslia, alebo je to skôr nejaký kalkúl, hej, mm -hmm. v zmysle, ako si hovoril, že ten, ten algoritmus podporuje šírenie takýchto polarizačných vecí, lebo jednoducho to generuje čísla. Mm -hmm. Nám sa čoskoro blížia parlamentné voľby. Ono, toto rozšírenie fact-checkingového programu nejak pomôže pri nich? Nie. Ako je to možné? Bo bavíme sa tu o tom, že sa tie, dajme tomu OK, dajme si príklad, že politik rozširuje nejakú informáciu, ktorá není pravdivá, ten fact-checker to overí a naozaj to není pravdivé, bude sa niečo s tým robiť? Na Facebooku nie. OK. To je jedna z tých vecí, kde som spomínal, že sú rôzne pohľady. No a meta k tejto téme pristupuje tak, že oni sa rozhodli čekovať obsah politikov. To znamená, že čokoľvek vlastné, čo ten politik na sieť zavesí, alebo jeho strana, tak Facebook tam nebude zobrazovať nejaké upozornenia, že ide o dezinformáciu, hoax alebo niečo podobné, aj keby to tak bolo. On tým faktšekrom dáva možnosť, že ak chcete, tak teda akože preverte to a zverejnite ten svoj článok na svojom webe, ale on ho priamo nezobrazí na tom Facebooku, hej, čiže v podstate je to úplne zbytočné, lebo akože ten pôvodný článok toho, toho faktšekera ktorá sa vôbec nezobrazí toľko ľuďom, koľkým by sa mohol. Čiže je tu nejaký taký akože dvojaký meter, že, že čo sa týka politikov, že keby on prezdiela tú istú vec, ktorá není pravda, ako ja napríklad, tak ono sa to zobrazí na tej sociálnej sieti inak, hej? Áno, ten dvojaký meter, to je presne to správne slovo. Ty, keby si šíril dezinformácie, tak tvoj obsah je jednak označený tým upozornením, zároveň by mu bol omedzený dosah a za tretie, ak by si to robil dlhodobo, tak by ti mohol Facebook plošne obmedziť dosah na všetky tvoje príspevky. V prípade politikov sa také nič nemôže stať. Jediná výnimka z pravidla je v prípade, keď ten politik prezdela externý obsah nejakého iného bežného používateľa, ktorý bol označený ako dezinformácia. Vtedy sa to zobrazí aj na profil toho politika, že máš tam to upozornenie, že tam niečo s tým obsahom nie je v poriadku. Ale v opačnom prípade, pokiaľ ide o v úzokách autorský obsah toho politika, tak Facebook tam nebude zobrazovať žiadne upozornenie ani nebude umožňovať fact-checkerom takýto obsah označiť. Prečo sa tak Meta rozhodla? Oni argumentujú tým, že nechcú zasahovať do politickej súťaže a nechcú obmedzovať dosah obsahu tých politikov a tú zodpovednosť dávajú skôr na všeobecnú verejnosť, aby vlastne videla tie klamstvá tých politikov a sama si urobila názor a vyvodila voči nim zodpovednosť. To už, ako to funguje v praxi, to už je druhá vec. Takže táto v úvodzovkách imunita sa týka iba zvolených politikov. Hej? Že, že už keď je niekto v parlamente, alebo teda je nejaký premiér, alebo dokonca prezident, tak uh, on má imunitu. Tí ostatní, tí sa musia nejak tam dostať do, tých, uh, do tej politiky, aby, aby mali takúto imunitu a sú bráni ako bežní občania, alebo ako to je? Práve že v tomto je chyták, a dá sa povedať, že práve preto počnúť s dneškom je tá situácia ešte horšia, ako to bolo do Paradoxne napriek tomu, že Facebook rozšíril ten fact-checkingový program. Je o to, že tá imunita sa vzťahuje aj na kandidátov vo voľbách. No a keďže v nedelu sa uzatvárali volebné kandidátky, tak tento týždeň už sú všetci kandidáti do volieb považovaní oficiálne za kandidátov a preto sa aj na nich bude až do 30. septembra vzťahovať tá, tá istá výnimka, o ktorej sme teraz hovorili. No a aby som bol teda presnejší, tak do parlamentných volieb bude kandidovať 24 strán, jedna koalícia a celkovo teda 2728 kandidátov, na ktorých sa toto vzťahuje. Čiže máme ďalšie tisícky ľudí, ktorí nebudú v podstate zodpovední alebo teda budú mať veľké dosahy aj napriek tomu, že by rozširovali nejaké nepravdivé veci. Presne tak. No tak toto bude ešte veľmi náročné. Tak o, aj napriek tomu, že keď som si prečítal o teba článok, tak som sa celkom potešil, že budú sa riešiť veci aj čo sa týka politiky pri týchto hoaxoch, ale zdá sa, že si mi tak trošku pokazil tú radosť. Čo už no, stáva sa. <laughs> No, dobre. Vy ak chcete ďalej počúvať, tak určite si vypočujte posledný podcast Share, v ktorom som s kolegom Filipom Maxom riešil príjemnú vec o do Olenky, pokiaľ chcete zdieľať svoj obsah, alebo teda chcete sa pochváliť svojim blízkym, či už nejakou sms alebo volaním zo zahraničia, takže čo teda si musíte pripraviť, alebo čo máte očakávať, koľko zaplatiť. Takže ak chcete ďalej počúvať, určite si vypočujte tento podcast. Ak ste v našom feede, vo vašej obľúbenej aplikácii, tak nám určite zanechajte odber. Díky moc a tebe, Maťo, ďakujem veľmi pekne. Nízač, aj Lukáš. Ahojte. Ahojte.